Pri mikrofóne mám Davida Dubkalu, CEO 24Pay, čo je poskytovateľ platobných riešení pre e-commerce aj pre retail. David, vítaj. Ahoj. Na trhu je veľmi veľa platobných riešení, aj v e-commerce, asi aj v tom offline. Tak v čom možno je ten váš prístup iný, alebo v čom sa odliší? Tak ako si povedal, tak platba ako taká je v dnešnom retailovom svete považovaná za komoditu, tak my, ako aj ostatní poskytovatelia platobných služieb, sa chceme definovať hlavne jednoduchosťou a spoľahlivosťou poskytovaných služieb. Takže našim zákazníkom, či už v e-commerce alebo v kamennom retaili, poskytujeme naozaj veľmi flexibilné, na mieru šité riešenia, ktoré sa naozaj vyznačujú jednoduchosťou a dlhodobou spoľahlivosťou poskytovaných služieb. Niektoré shopy volia možno spoluprácu priamo s bankou, nejakou inštitúciou. V čom je možno rozdiel, keď si vyberiem do e-shopu teda agregátora, ako ste vy, versus teda možno nejaké priame riešenie od banky? Spomínaš banky, ale platobný ekosystém netvoria iba banky, ale my ich nazývame originálni poskytovateľa platobných služieb, ktorých my ako platobná brána alebo platobné riešenie agregujeme do jedného riešenia alebo systému platobného. Preto banky tvoria teda podstatnú súčasť tej platobnej infraštruktúry a my ich agregujeme do nášho riešenia. To znamená, že ak by e-shopper alebo retailový zákazník potreboval viacero platobných metód, tak by ich musel proste zazmluvniť a integrovať samostatne s každým jedným poskytovateľom tej ktorej platobnej služby. S nami má všetky možnosti platobné integrované do jedného komplexného riešenia, ktoré dostane v podstate na jedno API alebo na jednu integráciu prostredníctvom 24Pay platobného systému. Určite máte veľmi veľa dát od vašich teda klientov, od vašich spoluprác, tak možno keby si povedal nejaké možno zaujímavé trendy v tom, ako sa vyvíja popularita jednotlivých platobných metód v rámci teda celého možno aj e-commerce, ale aj do toho offline. No, osobne sa teším, alebo za celú firmu aj odvetvie, jednému podstatnému trendu, že klesá hotovosť pri platbe za tovary alebo poskytované služby. To znamená, že do popredia sa dostávajú bezhotovostné platby. Či to pripísať covidu alebo prirodzenému trendu je v tejto chvíli bezpredmetné. Nás teší to, že v regióne strednej východnej Európy cca 70%, možno viacej ľudí sa prikláňa už bezhotovostným platobným metodám. A na našom portfóliu v podstate prevažujú platby kartou. Populárne sú v našom regióne platobné tlačítka jednotlivých teda komerčných bank a potom ostatné platobné metódy ako charge karty, nebudem menovať konkrétnych dodávateľov, ale sú tam SMS platby a ostatné platobné metódy, ktoré my radíme do podnožiny ostatné, ktoré takisto sú veľmi, veľmi preferované. Ten platobný proces v tom e-shope, ale možno v tom kamennom obchode je veľmi dôležitý pre možno zvyšovanie miery konverzie, aby naozaj ten zákazník proste čo najväčšie percento z nich dokončil ten nákup reálne. Tak ako máte na toto názor, alebo aké máte dáta k tomu, že čo je podľa teba z toho hľadiska user experience najdôležitejšie pri tom nákupe? Tak našou víziou je pomáhať našim biznis klientom v raste, biznisovom raste. To znamená, že konverzia v košíku, respektíve v tom platobnom procese je alfa omega. To znamená, že z pohľadu nás ako jedného z možných dodávateľov v riešení celého toho checkout procesu je naozaj jednoduchosť a spoľahlivosť, respektíve aby ten proces platby prebehol naozaj seamless, bez akýchkoľvek zakopnutí a bolo to veľmi, veľmi prirodzené. Tak ako proste človek dýcha, tak aby mohol zákazník nášho biznis klienta aj zaplatiť prostredníctvom našich riešení. Čiže asi ideálne bez nejakého presmerovania, nejakú externú... Ako to presmerovanie, ak sa bavíme o agregátorovi, tam proste musí v nejakej forme proste byť, ale je dôležité, aby to presmerovanie do toho nášho vlastného prostredia bolo čo najprirodzenejšie, bez nejakých odchodov a návratov a tak ďalej. Čiže aby, inými slovami povedané, zákazník toho nášho klienta nepocítil, že odchádza od toho klienta, respektíve z prostredia toho e-shopu. V posledných rokoch sa veľmi rozšíril Apple Pay a Google Pay ako platobné metódy, čo je veľmi komfortné hlavne asi na mobil. Áno. Tak máte k tomu nejaké dáta, ako je to veľmi využívané aktuálne v e-shopoch? Tie dáta hovoria relatívne konzervatívne pre e-commerce a veľmi, veľmi populárne pre kamenný obchod. Čiže pri bezhotovostných platbách na posttermináloch naozaj Apple Pay a Google Pay ide do popredia, ale v e-commerce, čo máme doteraz skúsenosť, tak z celkového
počtu kartových transakcií zhruba 10% beží cez Apple Pay a Google Pay. Očakávaš, že tento trend bude nejak si raz, nie? Nesledujeme to nejak špeciálne, ale tieto dve platobné metódy máme v podstate vyťahnuté ako samostatnú platobnú metódu v rámci nášho platobného formuláru. Takže budeme ten trend možno v blízkej budúcnosti bližšie sledovať. Jasné. Z pohľadu možno nejakého nasadenia tej brány alebo toho riešenia platobného je dôležitá integrácia, že ako je veľmi tiež jednoduchá aj lacná pre tie shopy, tak ako ste na tom s tou integráciou, že ktoré možno platformy už máte dneska podchytené? Aj z nejakých modulov a toto. Naša integračná príručka je veľmi dobre popísaná, je intuitívna a myslím si, že štandardný, relatívne skúsený developer nemá problémy s našou integráciou. To znamená, že je to otázka niekoľkých hodín v závislosti od riešenia, do ktorého sa naša brána ide integrovať. Podporujeme tie najväčšie e-commerceové, open sourceové platformy. Drvivá väčšina našich open sourceových riešení beží na WooCommerce, takže plugin pre WooCommerce máme výborne vyladený. Podporujeme samozrejme aj ostatné. A čo sa týka krabicových systémov, tak tam nebudem menovať, pretože niektoré sú viac, niektoré menej otvorené spolupráce a potom sú to samozrejme individuálne integrácie do e-commerceových riešení developerských firiem, s ktorými spolupracujeme partnersky. Ja viem, že vy sa venujete okrem e-commerce veľmi aj retailu, alebo tak kamenným prevádzkam, tak aké máte možno riešenia pre práve ten offline? Kamenný retail je pre nás relatívna novinka, lebo s postterminálmi sme do ponuky prišli len v priebehu minulého roka kalendárneho, ale túto produktovú líniu už máme v podstate aj pre 24 pevne teda ukotvenú aj v našich nejakých strategických predstavách, takže chceme ísť aj do toho kamenného retailu a ten kamenný retail, pokiaľ ešte neokúsil čaro e-commerce, tak postupne pritiahnuť aj do online a ponúkať tým pádom v podstate širokú škálu platobných riešení nielen pre e-commerce, ale aj pre retail alebo kombináciu týchto dvoch platform. Super. My sme sa stretli na Czech Online Expo, inak super akcia. Aké ďalšie možno plány, aké ďalšie akcie navštívite v tomto roku? No určite plánujeme znova Prahu v máji Reshopper a v septembri budeme prítomní na najväčšej e-commerce konferencii Amsterdam na Slovensku. Super. David, díky moc za rozhovor a držím palce. Ďakujem aj ja. Všetko dobré.